Toto video zobrazuje realizáciu reliefnej techniky. Na vytvorenie tejto štruktúry sa použije produkt Baumit Creative Top Fine. Potrebujete k tomu nerezové hladidlo, murárskú lyžicu a špongiové hladidlo. Baumit Creative Top sa nanesie nerezovým hladidlom tak, aby hrúbka vrstvy bola väčšia ako je maximálna veľkosť zrna. Následne sa nanesú ešte na čerstvý povrch omietky rovnomerne koláče materiálu Creative Top približne rovnakej veľkosti. V ďalšom kroku sa horizontálne zľahka rozotrú jemným tlakom špongiového hladidla. Podľa želaného reliefu povrchu je možné aplikovať podobným spôsobom ešte jednu vrstvu omietky. Baumit Creative Top vo farbách Baumit Live. Dekoratívne rihovanie, modelovanie štecom, ťahaná technika, hrebeňová technika. Baumit. Myšlienky s budúcnosťou.